Tak, čaute pri ďalšom unboxingu. Možno sa zasmiete, ale máme tu unboxing na jeden výrobok s veľmi zaujímavým dodávateľom. A je to predsa Ščibo. Prečo nie? Takúto možnosť som ešte nemal, nič som ešte na mojom kanále, nemám žiadny unboxing žiadneho produktu Ščibo. A prišla mi pod ruku táto meteostanica. Veľmi zaujímavá meteostanica, produkty Ščibo naozaj mám v obľúbe, pretože ponúkajú neznačkové veci, teda značkové pod značkou Ščibo aj tú elektroniku, naozaj vo veľmi dobrej cene, za čo by si iná značka za túto meteostanicu, myslím, že vypýtala okolo nejakých 60 eur a pritom táto meteostanica bola okolo 30-ky, tuším. Veľmi zaujímavý biely dizajn a hromada funkcií, tak sa poďme na ňu pozrieť. Samozrejme, máme tam rádiom kontrolované hodiny. Bez toho by nebola práva meteostanica, aby sa sama nenastavila na presný čas. Momentík, nastavíme. Poďme si teda pozrieť, čo všetko nám ponúka táto powerbanka. Takže zobrazuje teplotu a vlhkosť vzduchu v miestnosti aj vonku, čo je podľa mňa základ každej powerbanky. Hlavne tá teplota vonku aj vnútri a vlhkosť je veľmi príjemné vedieť. Tadenciujú aj počasie, čas a dátum. Predpoveď počasia na 12 až 24 hodín, čo je úplne postačujúce. Podsvietený farebný displej, symboly počasia pre slnko, oblaky, dážď, búrku a sneh. Potom tam máme to automatické nastavovanie času, prechod na letný a zimný čas, protišmykový stojan, sieťové napájanie, vrátanie vonkajšieho senzora riadeného riadovým signálom. Dosah by malo byť nejakých 100 metrov vo voľnom poli, bez prekážok. To je tak všetko. Myslím si, že naozaj zaujímavé funkcie za tú cenu je to naozaj nič. Pretože vravím, iné značky by si za toto vypýtali ďaleko, ďaleko viac, aspoň raz toľko. Máme tu ešte Ščibo Certified. Takže poďme sa na to pozrieť, aké je to zabalené. Tu máme kopec manuálov vo všelijakých možných jazykoch. To najvonkajší senzor. Najlepšie si myslím, že zavesiť ho na vonkajšiu na stenu vonku. Mal by byť zavesený samozrejme na severnej strane, aby nebolo nič skreslené slnkom. Navyše tu máme nejaké baterky. To sú do tohto senzoru vonkajšieho. Potom tu máme, čo tu máme ďalej. Tuto bude adaptér. Áno. Tu nám máme samotný adaptér. No a nakoniec powerbanku a tu nám máme šrobík s nejakou obinkou. To je na to našrobovanie do steny. Povedal som powerbanku asi však. Áno, to bude tým, že som predošlý unboxing točil powerbanku. Takže máme tu meteostanicu. Takto nejak vyzerá naozaj, je to dizajnovka a takto nejak by nám to malo ukazovať in-out, čiže tu nám máme vnútornú teplotu, vnútornú vlhkosť vzduchu, date month, čiže máme tu na deň, mesiac, máme veľký čas, vonkajšia teplota, vonkajšia vlhkosť, tu nám máme predpoveď časovú, predpoveď počasia. A čo k nej asi viac dodať? Dizajnovo je to naozaj krásna dizajnovka. Tu nám máme takto stojaník. No a tu nám máme plno gombíkov na všetko možné. Tu nám máme port na napájanie. No, mode up, down, next. Celsius, Fahrenheit, channel, clock, dimmer, light, reset. A zavesenie taktiež na stenu. Naozaj veľmi pekné vyhotovenie. I keď by som troška vyčítal, že podľa mňa zbytočne hrubý ten rám a až takýto masívny
prídu na mňa moc. Až tak moc sa mi to nepáči. Keby bolo polovicu tenší, by to bolo tip-top. Čo k nej viac teda povedať. To je asi všetko takéto. Čibo Meteo stanici. Tak lajkujte, zdieľajte, odoberajte, komentujte. A vidíme sa pri ďalšom unboxingu. Tak zatiaľ sa s vami lúčim. Tak. Čaute.